Rok 2003. Veci, ktoré sa diali, napríklad branisko bolo otvorené, tretia návšteva pápeža Jana Pavla II. Na Slovensku. Najsledovanejšie televízne programy, napríklad Uragán, Aj múdry z chyby, Milionár a podobne. V rádiách hral hit, ktorý poznáme úplne všetci. Hej ja! Oh yes! A samozrejme, prvýkrát v roku 2003 prišiel kontrafakt a objavil sa na televíznych obrazovkách s hitom Dávami. A ja vám pustím tú moju najobľúbenejšiu pasáž. Ak teda môžem. Čo je morda? Patres, koľkokrát som ti povedala, že to rádio máš dať tišej? Čo robíš? Aké rádio? To som ja, ne? Pátý mostať, hybo by dáva to, čo mi život bral. Hral som. Čo robíš? Aké rádio? Však ja som rádio, more. Patrik a Ego sú teraz s nami u nás v štúdiu. Pekné ránko. Čauko, ja som to nepočul, lebo nemám sluchatka, pardon. Ja som poraz púšťal ten môj najobľúbenejší úsek, kedy tam prišla mamina. Čo robíš, Patrik? Aké rádio? Ja som rádio, more. Tak ja chalani, sme radi, že ste tu. Prišli ste porozprávať o tom, že opäť idete posúvať svoje hranice. Vy ukazujete, že čo je nemožné, vy splníte, vy dáte. A 23.9. vás čaká podľa mňa jedna veľmi veľká výzva, je to tak? Yes. Povedzte nám o tom, ako to prebieha, také prípravy na niečo. V prvom rade, len prezradím, čaká vás koncert v Prahe. Je to niečo obrovské, pretože kapacita je tam 15 000, dobre hovorím? Aj 20, áno. Keď sa natlačia na schody? No, cca medzi 15-20, áno. Takže čaká nás asi najväčší koncert, si myslím, alebo najzásadnejší koncert v hip-hopovej komunite. Mm-hmm. Lebo nikto z hip-hopovej komunity, ako real rapu, nemal ešte koncert v O2 Arena. Takže O2 Arena je taký milník, bráško. Áno, je. Samozrejme mal koncert v O2 Arena, že Ben Kristoval alebo Marko. Hovorím real rap, nehovorím. Ty si bol hosťom u Bena, nie? Áno, ale ja hovorím, že milník hip-hope. Nehovorím milník celkovo showbiznisu. Cítime to proste nejak tak, že toto je až prvý. A moja otázka, beriete ako samozrejmosť, že vypredáte o tú arénu, alebo máte možno aj taký mierny rešpekt? Samozrejme, že je rešpekt. Lebo je to niečo prvé. Uh-huh. Absolútne najviac, čo môžeš čakať. Absolútne najviac. Ak by som si myslel, že ju vypredáme, tak to urobím skôr. Vieš, ty sa k tomu musíš nejako dopracovať. Aha. Máte za sebou naozaj obrovské projekty, veľmi dobre viete, o čom hovorím. Dokáže vás niečo takéto ešte že potešiť, že príde tam tých 15-20 tisíc ľudí a vnútorne si poviete, wow, OK, dokázal som opäť ďalší krok zdolať a mám toto za sebou. Alebo je to také, že fajn a potom opäť rokorujem zasa ďalší krok a samozrejme, že to ti povieme potom asi. No, ale... Ale áno, určite sme z toho... No ja som z toho, že aký stage tam je, lebo takýto sme bráško v živote nemali. Uh-huh. Tu sa bavíme o stage, neviem koľko to je v eurách, ale o stage, že 20 miliónov českých. To je cca 800 tisíc eur. No. Vy ste sa spojili so stage designérom Martinom Hruškom, ktorý stojí za veľkými showkami. Ako ste na ňo prišli? Už ste niekedy s ním v minulosti spolupracovali? A myslím, že sme s ním spolupracovali na Karlíne, keď mal Rytmus koncert. Tam to bolo robené, teda bol on, dramaturg hlavný. Mm-hmm. Ale je to pre nás veľká čest, lebo on tu robil tie najväčšie shows. Nebol? Dizajner. Dizajner. Ale on tu robil tie najväčšie projekty, čiže je to pre nás veľká čest, že s ním môžeme robiť. Je to veľký frajer a má veľké skúsenosti a dôverujeme mu. Tak. A robil tiež najzásadnejšie koncerty v O2 Arene. Ak by niekto chcel vidieť, čo robil, tak choďte na jeho Instagram, dajme tomu. Ale ja budem postupne tiež s Egom budeme pridávať. S Ego. Za čím všetkým stojí. Okay. Čo máme zatiaľ odhalené? Lebo je to v takom rúšku tajomstva, by som povedal. Dátum, zatiaľ vieme iba dátum. 23.9.2023 vás uvidia v Prahe. Áno. A okrem toho, vieme dať nejakú chuťovečku tým ľuďom, vieme, že proste čo to tam je to, že tam bude najväčšia pyrotechnická show, aká doteraz bola v O2 Arene. Že ľudia v Prahe budú mať radosť. Áno. Áno. A podľa mňa to, čo Kontrafakt dlho nehral, a to je presne dvojhodinový koncert, ktorý si myslím, že je aj venovaný dosť ľuďom, ktorí vyrastali v tej ére Dávami, éra Pozná rozlúčku a navždy. To znamená, že to sú už odrastení dnes fanúšikovia, ktorí bežne nechodia na diskotéky alebo do klubov, ale chcú si pozrieť normálne, že veľkolepý, veľký koncert a zaspomínať si na časy, keď bola, že Dopplerová doba, MMC doba, a potom čo to bolo? Laverna. Sasazu tam bolo.
Áno, áno. Bol to. No, Karlín, vieš, že to boli také zásadné odrasené generácie na týchto dobách. Ale samozrejme, berieme do úvahy a pozývame aj mladú generáciu, ktorú stále máme pri sebe. Ja som vždy chcel vidieť ten váš koncert s orchestrom, ktorý ste mali, nestihol som to. A Rytmus, ty si sám povedal, že toto je niečo úplne iné. Toto je zážitok, ktorý by sa ani že nedal spájať s tým orchestrom. Toto je zasa o niekoľko levelov vyššie. Ja sa na to teším, určite si vás tu ešte necháme. A zahráme si song, ktorý obsahuje pár vulgarizmov. Ale my sme si dovolili to tak mierne upraviť. Lebo momentálne to je jeden z mojich najobľúbenejších songov. Spánce. Nech to vybuchne vo vašich autách. Pozdravujem chalanov z Ilavy. Pozdravujem chalanov do Ilavy. Čaute. Je to tak. Pačko. Najlepší hip-hop festival tu robí Jopo. Jak hovorí osadu, Rytmus je kým popopopo. Mikiny, šiltovky, kapsače, dovy, dopo. Každý dávno pochopil, že ja udávam štýl. Ja chcem robiť party za love a to je real. Nikdy som sa žiadnemu gačovi neprosil. Tak si pusti vúten, keď si to nepochopil. Myslíte si, že to budem robiť podľa vás? Hejtery sú v keli, ja zarábam ešte vás. Uprito si spievam iba také na-na-na. S týmto textom mi pomáhala moja mama. Ladies and gentlemen, this is the best rapper in Europe. DJ, nechaj to hrať pre nás celú noc. My sa chceme baviť, my chceme žiť naplno. Tento refrén venujem celý len pre teba, babe. Sledujem ťa celú noc, bez teba to tu je halus, že ja mám pocit, že ešte len teraz to ľudia začínajú docenievať túto pesničku. Totálne. Vieš to? Vieš čo, ani nie. Aj vtedy aj bola toto na bolo, ten moment docenená. To bolo neskutočné. To akože keď vyšlo, tak toto... No kámo, keď to vyšlo, tak bolo zhejtované, že prečo rapera robí do takéhoto soundu, vieš. Ale teraz to ľudia neriešia a ja mám pocit, že veľa razy ma označujú ľudia, že kukuže kde všade to hrá, akože vieš. Dobré ránko, 8.35, počúvaš ráno show na Európe 2. Dnes sú tu s nami ľudia z Kontrafaktu, ktorí... ktoré posúvajú hranice každý deň a prišli nám o tom porozprávať, ale nechcem taký bežný rozhovor, lebo o vás ľudia vedia všetko. Absolútne všetko. Kedy ste vznikli, akú hudbu ste urobili a tak ďalej a tak ďalej. Ja som iba chcel možno také otázky, ako ti dávala pani redaktorka Monika H. Vieš, čo myslím? Pamätáš si na taký rozhovor? Prečo hrešíš? Áno? Áno, presne to. Nie, ideme iným smerom. Chcem vedieť, ako sa vy dvaja poznáte. Dáme vám otázku na striedačko so Samom a budete musieť odpovedať naraz. Dobre? Okay. Je to úplne easy. Okay. Ideme na prvú otázku. Dám vám romantický podmas. Áno, bude tu romantika vlastne teraz. Kto z vás dvoch je väčší romantik? Paťo. Paťo? Hodil som to na ňo. Akože, áno, lebo som mu robil viac sláďakov. Tak to berem. Dobre, okej, okay, ja som to myslel tak, že som sa chcel toho zbaviť iba. A ty nie si romantik? Na teba. Som, podľa mňa, asi, ja neviem. On je iba Roman. Ja som romantička. Dobre, ale tak keď je napríklad Valentín, tak kašaš na to, alebo rúže, čokoláda, ideš. Nie, som. Som taký, nie, som gentleman. Uh-huh. Dobre. No, to áno. Ideme na ľahšiu otázku. V ktorom roku ste sa stretli úplne prvýkrát? Naraz musíte odpovedať. 2001. Vynikajúce ego, trafil si to? Áno, áno, je to správna odpoveď. Kto má doma väčší bordel, to je otázka. Ten doma lepšiu upratovačku. Či nie, ten doma horšiu, tak. Nemáme bordel, ani jeden. Ani jeden? Tak u teba doma som bol lego a bolo tam čisto vtedy. Ja som mal kedysi, keď som žil sám. No veď to, že kto pratá vlastne, lebo však môžete mať čisto, ale... Ja som si zvykol na to, že si pratám svoje. Vo svojom dome, vieš, keď som býval s rodičmi, tak ešte som to tak neprežíval, ale keď máš svoj dom, tak sa ti aj chce. Kto z vás dvoch mal viac žien za celý život? Rhythmanism. To je nejaký kolega, hej? Rhythmanism. Ríďo. Určite podľa mňa rytmou. Patrik, zdržíme sa komentára. No, čo, počkaj, teraz mi musíš povedať, aké budú ešte otázky, lebo to je na ich sranda. Lebo ja voči mojej manželke hovoriť o takýchto veciach mi je nepríjemné. Hej? No predstavte, to teraz počúva môj syn. To je pravda. No musíme si to dať autorizovať.
dotiažeš pravdu. Však akože... Kto z vás dvoch vie lepšie šoferovať? Ja. Ale no, fakt? Áno. Paťo? Prečo? Lebo šoferujem o trošku dlhšie, o pár rokov. Lebo som ho učil šoferovať. No. Na to som hrdý, jediné som ho ale naučil. Ale zase myslím, že som viacej najazdil. Je to asi, hej. Určite blázen, že keď som chodil do Prahy, ty kokos jak na klavír. Jasne, to áno, to áno. Kto má lepšie tanečné kreácie? Ten, kto tancoval. Ešte predtým, než repoval. Nejaký vrtulník, počkaj, počujem. Bol v STV v telke, tanečnej show s Freddie Mercurym. Ešte predtým, než ja som vôbec dotkol mikrofón. Tanečné kreácie. Tak bol som profesionálny tanečník. Však samozrejme, ale dnes, viete, už máte svoj vek. Tak dneska? No. Dnes, keď sa teraz postavíte, ide si zatancúvať. Ja si pozriem o TikTok. Ja som to videl. Preto sa pýtam, ja som si myslel, že Ego to bude vnímať inak. Ale dobre, takže sa zhodneme na tom, že Patrik je lepší tanečník aj dnes. Určite. Okay. Ale je to úplne jedno. Ak by som vás teraz poslal na opustený ostrov, kto z vás dvoch by dlhšie prežil? Takže založiť oheň. Podľa mňa ten, kto možno má viacej zásob. Nemali by ste nič? No ale myslím tak fyzicky. Aha, takže naražeme na koho? Ja neviem, čo? Ja teraz mám tiež dosť. Dobre, ideme, akurát. Ideme na finálnu otázku. Kto skôr zabudne na narodeniny toho druhého? Ja. Hej. Ja som na čísla úplne, že mimo za ťažko. A on má narodeniny keď v ten istý deň ako moja mama. Takže to si nepamätám vôbec. Poznáte sa veľmi dobre. A teraz si môžeme povedať, že z detskej izby ste to dostiahli a povieme si to asi aj v septembri až do 15-tisícového kotla. Lebo vás čaká 23.9. jeden z najväčších koncertov po Outuarene v Prahe. A samozrejme aj o tomto sa ešte porozprávame. Teraz sme si ukázali, ako sa vy dva veľmi dobre poznáte a ako Ego vie veľmi dobre šoferovať. Ranná show s Oliverom Osvaldom a Samuelom Procházkom. A páni nám prišli porozprávať Dobré ráno. Dobré ráno. Catch Bros. Tak by sme sa inak mohli stále že prihovárať ľuďom, že Dobré ráno. To by si nám mohol nahrať takú vec. To je zatiaľ môj najväčší tohtoročný hit. Tohtoročný virál. Áno, áno. Ale vy ste taká virálna dvojica v dobrom slova zmysle, že vy čokoľvek urobíte, tak internet to zožerie a stane sa z toho virál. Či je to tanec, či je to hláška, alebo je to song. Je to podľa mňa Paťo mohol byť kľudne komik, aj by mohol byť, keby nebol taký seriózny rapper, tak by mohol byť komik. Ja som všetko vražko. Ja sa snažím byť taký vyvážený. A ide ti to. Vieš urobiť možno nejaké tri hlášky, a to nebudeme tri, daj jednu takú hlášku, ktorá je pre teba najlepšia. Čo používaš na Instagrame? Však veľa ich je, vieš, a nevieš teraz, ktorú si máš vybrať. Parádička, týmto by som odštartoval Vianoce u Kontra. Jak dal, že... A goofy, na druhá. Čo Kontrafakt na Vianoce? Stromček ozdobujeme my 24. až tuším, ale chceme tento rok skôr a máme ho potom až kým sneží, až do februára, lebo ja ho tam chcem mať strašne dlho, lebo mám také nostalgické nejaké k tomu. A dostal si niekedy darček, ktorý si naozaj že, také najzbytočnejší, najhorší, alebo možno podaroval si niekomu niečo zbytočné, tak absurdné? Dark check. Nie. Patrik? Ja či najhorší? No. Kefka, ponožky a takéto. To ťa nepoteší? Keď je to z lásky. Vieš, keď to nie je iba tak. Ako akože malý, ale ako nechcem to tu moc rozoberať, lebo nemám na to dobré spomienky z detstva na Vianoce. Rozumiem. A až teraz pri mojej rodine novej sa učím precitovať tieto pekné veci. Učí ma tu manželka. To znamená, že tieto Vianoce budú také rozprávky. No aj tieto odtedy, čo poznám moju manželku. Áno. A s ňou slovom Vianoce, tak proste to má pre mňa úplne iný význam. To veľmi pekné. Toto mi všetci hovorili, že keď raz budem mať dieťa, tak zrazu tie Vianoce budú mať úplne iný nádych. Maj bez dieťaťa. Hej? Tak som to myslel. Aha, rozumiem. Nemyslím teraz, že keď je malý, že sa narodil, ale aj predtým. Lebo nechcem sa vrácať do minulosti a rozoberať to, čo som zažil. Jasne. A sú nejaké tradície, ktoré absolútne, že nechápete, proste vynechávate, lebo je to nejaká zbytočnosť? Podľa mňa by mal každý chcieť iba jeden darček. To je dosť cool. Okay. Má pravdu. OK, späť ku koncertu, ktorý sa bude konať 23.9. v O2 Arene. Kebyže si máte na škale od 0 do 10 povedať, že kde ste na tej ceste k tomu vášmu výsledku? Koľko percent už máte za sebou práce a roboty? Dá sa to takto možno povedať, generalizovať? Štvrtina, dajme to. Iba tak. Takže čaká ešte dlhá cesta pred vami. Čaká nás ešte dlhá cesta.
A čo si povedal, že to stalo 800 000 eur v prepočte, tak to doteraz alebo celkovo? No tak on čo navrhol ten stage. Uh-huh. Stojí toľko. Uh-huh. A sme si vypočítali, že keď príde toľko, toľko lístkov. Áno, akože nejdeme tentokrát, akože nejde nám o zisk, ide nám iba o... O zážitok, aby ste potešili ľudí. No v podstate, tak mohli ste dvakrát natankovať, alebo ste si mohli takýto koncert spraviť, takže je to v pohode. Máš na výber, že môžeš urobiť, že trvárs 50 došiel s obyčajným pódium, vieš, mal tu nejakú jednu letku a hotovo, vieš. Ale to už záleží od náročnosti a o tom, do jaký si dá level. Že my vždycky, keď sme robili niečo veľké v hýbope, tak sme sa to snažili tak urobiť, aby, tak chcem povedať, že padla brada, ale aby to bolo ikonické a nezabudnutelné. A vždy sa vám to podarilo a ja vám budem držať palce, nech sa vám to podarí aj tentokrát. Ďakujem. Opakujem, 23.9. je ten historický deň. Radi sa tam prídeme pozrieť, yes. A pevne verím, že aj ľudia, ktorí nás počúvajú, si nenechajú újsť tento zážitok, pretože Patrik, áno? Áno. O, ďakujem. Samozrejme. Ale iba ty. A ja budem šúkať nohami dvaja, a pľúvať naokolo. Chcete byť spolu dvaja? A tak za ruky by sme tak chceli dvaja. Okej, okay, dobre, no. A na záver... Aj vy chodíte ľudia. Všade dvaja napríklad. Jasne. Keď chodíte na rozhovor, tak sa vás pýtajú na toho druhého potom. A jasne, chodíme. Ja? Dobre, takže... Takto by som to uzavrel songom, ktorý sme opäť vyklírovali, aby to mohlo byť pustené do rádia. Reklama na rap. Ahoj! Pekné ráno. Pekné ránečko, páni, a ďakujeme, že ste tu boli. Ahoj. Ďakujem. Repový život je pohode, keď dobre naložíš, hned idú do kole. Založil kultúru pre mladých, prvý to prerazil, preto mi hovoria go. Na tabulu som vám napísal na vody lekcie, patenty zadarmo, jakože kom. Nerobil prelove, som to, chcel som len posunúť, urobať mo.